60. Z Harryho Pottera. Sadni si mi, jak si sadnúť? Áno. Doťahneš aj na volant, tak si podrosnú. Aj na pedály. No vidíš, to už môžeš jazdiť. Mne sa páčia tieto staré auta strašne veľa. Ďakujem. Čo to je normálne? To bolo za poľatosti. Máš ty? Dubajská čokoláda. Ja mám nápad. Ale ja mám. Ako tak? Nie je to také dobré. Seno v čokoláde. Takže ahojte, sme v Poprade. Ideme kúkať na tatranské veterány. Máme ešte hodinku času, tak sme boli podporiť. Najlepšiu zmrzlinu v Poprade? Či na Slovensku, mamka? V Poprade aj v Spišske možno. Takže na Spiši. V slovenskom Spiši. Uvidíme, majú tam byť auta najstaršie z roku 24. 1900 teda. 1924? Áno. Všetko napríklad. Ahojte. No, Sme našli najstaršie auto. áno, ten Mercedes. Hej, toto je jednotka. Tam je Bully, pozri. Sebik. Aké budeme mať, Sapka? By nám stačilo? A kde tam dáme 4 postele? Ten je krásny, pozri. Jo, pozri, aké modré. Taký mal Harry Potter, nie? Myslíš, že Škodovku mal Harry Potter? Pozri na ten zadok auta. Hej. Presne také mal. To je oktávka. Z Harryho Pottera. Hej, to je to. Takú máme, takú zo starky stávame. Toto je 10. MG. MG. Páči sa ti? Áno, pekne. Povedal, že si ideme vybrať jednu, no tak... Sadni si mi, jak si sadnúť? Áno, Zamknite na ale môž. Štartuj, spúšť. No. aj dotiahnem. Doťahneš aj na volant, tak si podrosnú. Aj na pedály. No vidíš, to už môžeš jazdiť. To netreba živiť. Aké staré to je? To je vaše? Ne, to je naše, ale z dielni našej. Kolegové, to Krásne. je popradská firma. No, to sa všetko robilo. Ja som kúkala na toto, že to má normálne, toto radiacu paku, že to by som Čísla na autách povedal chlapec, že to je podľa stáží vozidla. No dobre, poď. Tak, posadil si. Áno.
šťastný. My by sme sa tam nevošli. Čo? 4 asi nie? To je len pre mamku. Hej. Mamko jej kabelku. Nevolaj ma kabelka. Tento má Sabinka pozrúkrevené koleso. Okay. To je Bugatti, áno. Odpočul som, že očakajú ešte jedno Ferrari. Čo to nie je? Tie staršie autá sú krajšie ako tie novšie, Sú. ktoré. Súhlasím. To boli zlaté veky pre auta. Áno. Toto je pred rokom 1970. A Satkovi sa viac páči toto auto, ktoré v ktorom sedel viac ako Bugatti, čo je teraz. Páči? Mne sa páčia tieto staré auta strašne veľa. Mne sa páči jedine ten karavan. To je super šport. Krásne auta. Fakt, neudem, keď raz nebudem vedieť čo s peniazmi. Jedno si kúpim. Tým, že je to Angličan, tak pán konzervatívny. Objazd?